Ahojte, volám sa Tomáš a vítam vás na kanáli T-Rex Guns. V tejto epizóde sa pokúsime vyrobiť si presné strelivo 223 Remington za čo najlacnejšiu položku. V rámci ceny prebíjaného streliva 223 je najdrahšia strela. Keď to tak vezmeme, presné strelivo, ktoré má aspoň u mňa také veľmi dobré výsledky, sú sérii HPBT, ale tam 55 eur alebo 60 eur je cenovka za 100 striel, čo je dosť veľa a predražuje to potom následne tú streľbu. Skúsime teda zobrať najlacnejšie strely, ktoré sú teraz na trhu. Sú to RSI, ktoré stoja zhruba 7 centov kus. Tie som kúpil pred rokom a momentálne sa vyrojujú znova na trhu prvé Partizány 62 grainové. Takže využijem rovnakú techniku, ako som robil pri presnom prebíjaní 308 Winchester. Teda prevážim si každú jednu strelu s rozdielom hmotnosti 0,1 grainu. Prach si dám taktiež na 0,1 grainu, použijem drahší prach, aby som mal čo najkonzistentnejší výsledok a rovnako sa vyhrám s nábojnicami. Budem používať nábojnice, ktoré som nedávno vystrieľal z STVčiek, takže sú z jednej výrobnej šarže, dúfam teda, že budú čo najkonzistentnejšie aj oni, ale samozrejme upravím si ich dĺžku. Som zvedavý, aký bude výsledok, pri 308 aj s lacnými strelami sme urobili veľmi pekný výsledok, ale 223 má tú strelu takú menšiu, takú titernejšiu a má menšiu styčnú plochu v rámci hlavne vývrtu hlavne. Takže osobne si myslím, že tam bude problém, pretože tá strela bude podľa mňa náchylnejšia viacej na výrobné nezrovnalosti a napríklad na nejakú drobnú odchýlku v ogivalite. Sám som celkom zvedavý, uvidíme na konci. Ak nie, tak tieto strely vyhúšim na IPSC-čku, lebo aj keď to nebude presné, hodím si to na objemový prachovač, nebudem ich vôbec prevažovať a budeme ich strieľať s nimi na 250 metrov. Určite to IPSC-čko absolútne bez problémov zasiahnem. Takže ak vás to zaujíma, my sa premiestnime do dielne, kde si to poprebíjame a potom sa vrátime späť na strelnicu a uvidíme, aký bude výsledok. Takže sledujte ďalej. Keďže vonku už pár dní len chčie a chčie, tak si v tejto epizóde ukážeme, ako sa prebíjajú náboje 223 Remington, lacno. Čo budeme potrebovať? Samozrejme budeme potrebovať nábojnice, aby sme si dĺžku tohto videa skrátili, mám ich už vypraté a niektoré, respektíve skoro všetky už aj odzápalkované. Ukážeme si ale celý proces prebíjania a ďalej budeme potrebovať prach. Používam Swiss Reloads RS40. Mám s ním dobré skúsenosti, kvalitne a spoľahlivo horí a nie je nekonzistentný, takže myslím si, že je super tento prach na túto ráž. Zápalky Salier & Bellot, Small Rifle 4/4 boxerky. Použijeme lacné strely od RSu 223 Remington 55 grainov FMJčka s kalibráciou 5,702 mm. Tieto strely sú hodne lacné, ale prekvapili ma tým, že keď som si ich rozvažoval, čo si ukážeme za chvíľočku, ako sa robí, tak nebol nejaký veľký rozdiel medzi ich hmotnosťami a nebolo to také ako napríklad pri Salier & Bellot 308 Winchester pri tomto modeli. Tieto tu strašne lietajú v rámci jednej navážky, zatiaľ čo tie RSy sú celkom fajn. Takže si dúfam a myslím si, že keď ich vyskúšame na papieri, tak by mohli dosahovať konzistentné výsledky. Nábojnice som si už namazal a použil som teraz tento nový Barry's Made in USA Superior Metallic Cartridge Loop. A zatiaľ si netrúfam, lebo nemám ho otestovaný úplne, striekať ho aj priamo dnuka do nábojníc, takže som striekal iba na povrch nábojníc a jeho lubrikačné vlastnosti by aspoň keď som odzápalkoval nábojnice boli dosť dobré. Ako lis budem používať môj klasický Lee Tourette Press. Mám na ňom ešte niektoré matrice z 40 Smith & Wesson, respektíve 10 mm auto, ale zatiaľ som to úplne nedemontoval, ale matrice používam na prebíjanie 223 Remington. Tieto RCBS-ky, ktoré už mám na lise osadené. To, ako si nastaviť matrice, sme si ukazovali už viackrát, takže sa k tomu vrácať nebudeme. V základe prečítajte si návod, ale nie je to nič zložité, čo sa týka puškových nábojov, fakt tam není veľmi čo extra pokaziť. A poďme teda na to.
Zmenili sme si perspektívu, mám už rozložené nábojnice na mojej podložke, taktiež už mám prichystanú váhu. Najprv si ich teda namažem, použijem tento case woober, takže najprv ho rozmiešam. Hneď prvá vec, ktorá ma na ňom nemile prekvapila, rozprašovač nefungoval, takže musel som ho vymeniť za ten od Dylana, takže si to takto nadstriekam. A všetky nábojničky, takto teraz si ich poprechádzam na podložke, aby sa rovnomerne premazali z každej strany. Tak, medzi tým si ukážeme, ako sa strely prevažujú. Takže rozdelil som si ich do hmotnostných kategórií. Takže položím si strelu na váhu. Snažím sa ich vždycky umiestniť na rovnaké miesto. 54,92. Zoberieme si ďalšiu. 55,1, tá je ťažšia. A takto si ich rozvažujem ďalej. Prvú vec, čo potrebujem urobiť, je odzápalkovať si nábojnicu. Založím si ju do svojej matrice, nastavím si matričku na odzápalkovanie a teraz zatlačím dole. To mi odzápalkuje nábojnicu. Schádzam až úplne dole, aby sa mi dotkol barán s matricou. Vrátim sa späť. To mi zároveň rozšíri krčok nábojnice. Je odzápalkovaná a teraz si svojím nástrojom vyčistím zápalkové lôžko. Založím, párkrát poprechádzam a zápalkové lôžko je čisté. Teraz si ukážeme, ako sa formatujú nábojnice. Je nevyhnutné skracovať nábojnice, pretože vplyvom výstrelu sa nábojnice naťahujú. Niekto vám môže povedať, že áno, že sa vám natiahne nábojnica len na takú veľkosť, ako má vaša komora. Áno, má pravdu, ale natiahnu sa na takú veľkosť, ako má komora, ktorá je natlakovaná. To znamená, že môže sa vám stať, že veľmi ťažko budete zatvárať napríklad záver a možno ho ani nedovrete. Teraz si ukážeme iný spôsob skracovania nábojníc, ak by ste chceli vidieť, ako sa to robí iným nástrojom. Tento tu nástroj je jednoduchý, je to dosť produktívne, nie je to až také presné ako ten druhý môj nástroj, ale ak chcete robiť veľké množstvo nábojníc, je to celkom fajn. Vo vnútri je kužeľ, ktorý vám nepustí nábojnicu ďalej ako do určitej hĺbky a oproti nej je fréza, ktorá sa nastavuje jej dĺžka červíkom. Tým pádom zoberiete, odoberete z materiálu a potom ako s ňou odoberete, zmeriate si celkovú dĺžku nábojnice. Ak je v poriadku, tak začnete robiť produktívne ďalej. Ak to nie je v poriadku, tak si posuniete troška hlbšie túto frézičku vo vnútri. Uvoľníte červík, posuniete ju kúsok ďalej, zatiahnete, urobíte druhú nábojnicu, zmeráte a postup opakujete. Ako to teda funguje? Zoberiem, potočím a pokiaľ cítim, že odoberám mosádzný materiál, tak ním krútim ďalej. Už teraz necítim. Ako vidíte, takto to vyzerá. A teraz ďalej si potrebujem zraziť hranku. Takže najprv vnútornú hranku s týmto nástrojom, pretože z frézy mi vždycky ostávajú nejaké otrepy. A teraz hranku vonkajšiu, aby nám náboj pekne vošiel do komory. Celý tento nástroj si môžete chytiť napríklad do uťahovačky a potom už len citom z rukou zdávate nábojnice za radom, keď už to máte nastavené. Takže funguje to dosť rýchlo. Nábojnicu máme sformátovanú, teraz si vyčistíme lôžko pre zápalku, použijem tento nástroj, ktorý som taktiež používal na 308 Winchester, založím dovnútra, prejdem párkrát, lôžko je čisté. Ukážeme si to na ďalšej nábojnici. Ako vidíte, je špinavé to lôžko. Zájdem dovnútra, párkrát prejdem a už je čisté. Skrátim si ďalšiu nábojnicu a takto postupujem, pokiaľ si neposkracujem všetkých 20 kusov. Prvovýstrelové nábojnice zvyčajne ešte nemusíte úplne skracovať, pokiaľ vyšli z vašej pušky a viete, že ste ich vystrelili prvý raz. Ak ale pozberáte nábojnice po zemi na strelnici, odporúčam ich všetky poskracovať. Už mám pozrážané skoro všetky hrany na nábojniciach, takže prejdeme k ďalšiemu stageu, to je osadenie zápalky a naprachovaniu.
Prach si vážim na svojej váhe, nasypem ručne, odvážujem si každú navážku a snažím sa si dať každú navážku na rovnakú hmotnosť, aby bola tá výmetná zlož úplne identická. Niektorí ľudia by mohli povedať, že keď chcete prebíjať presne nábojnice, tak je tam ešte veľa vecí, ktorými by ste mohli zvýšiť tú presnosť. Napríklad, aj každá nábojnica má troška hrubšiu stenu, troška tenšiu stenu. Ľudia merávajú jej objem tej nábojnice, pretože potom to definuje jej tlak počas horenia a robia zmeny aj v konzistencii. My takúto presnosť nebudeme robiť, pretože tak by sme sa mohli baviť aj so strelami. Ľudia, ktorí chodia na súťaže v presnosti, tak buď kupujú veľmi drahé strely a tie ešte prevažujú, ale niektorí dokonca zoberú maličký pilníček, pozrú si strelu pod mikroskopom, otáčajú si ňou a keď zbadajú, že aha, tuto má troška nedokonalosť, tak zoberú malý diamantový pilník a zoberú ju dole. Ja sa s týmto babrať nebudem, my sa budeme chcieť dostať na nejakú presnejšiu streľbu, ale nebudeme to hnať do nejakých masakrálnych presností. Tak či tak máme predsa len samonabíjacie pušky, takže tam je tá precíznosť stále nižšia ako u obyčajných jednoranných, respektíve opakovacích guľovníc. Poďme si teda nasypať prach, zmeníme si perspektívu. Teraz si ukážeme, ako si odvážime prach. Takže najprv si vezmem nádobku, do ktorej si to budem sypať a vynolujem si ju. Test, položím tu niečo inej hmotnosti a vrátim nádobku na miesto. Ak je tam 0, je to všetko v poriadku. Je tam 0, je to v poriadku. Pre prach RS40 máme minimálnu navážku 22,02, respektíve štartovaciu navážku a maximálna navážka pre pod 55 grainovú strelu je 25 grainov. Ja nechcem tlačiť výkony dajako extra vysoko, keďže ideme strieľať na presno, tak si dáme navážku 23 grainov. Ako na to, tak nasypeme si do nádobky a pomaličky pridávam. Mám 23 grainov odvážených, tak toto robím s každou nábojnicou, do ktorej si prach umiestním. Čo som ale zabudol predtým, ako si nasypeme prach, musíme si nazápalkovať strely. Ja to robím ručne, robím to v sériách a v podstate len si založím ručne zápalku a zalisujem ju. Snažím sa ich zalisovať rovnomerne, aby neboli v rovnakej hĺbke. Samozrejme ľudia, čo už naháňajú desatiny, respektíve milimetríky, tak si napríklad osústružia každé jedno zápalkové lôžko do rovnakej hĺbky a následne aj zápalky potom lisujú vždycky rovnomernou silou, majú na to zariadenie, s ktorým si to merajú. Čiastočne to ovplyvňuje tlak, keď to ovplyvňuje tlak, ovplyvní to rýchlosť. Ak to ovplyvní rýchlosť, tak tá strela môže ísť jemne hore a dole. Ja budem strieľať samozrejme zo samonabíjacích pušiek, takže ja len potrebujem precíznejšie strelivo, ako je klasické fabrické. Nechcem sa s tým nejako extra hnevať, aby bolo nejako extrémne drahé, preto si len vyrobíme 20 precíznych nábojov, ale v našich domácich podmienkach. To, čo sme si teraz povedali v rámci extrémne presného streliva, to robia fakt už chlapíci, ktorí sú do toho extrémni maniaci a ich to baví a naháňajú si fakt tie milimetriky po tej terči. Ale už len to, že vyčistíte zápalkové lôžko, dosť pomôže precíznosti toho náboja, pretože ten zážih, ktorý je dosť dôležitý, aby bol rovnomerný a zapáľoval ten prach rovnako, tak potom vám vzniká rovnaký tlak v tom náboji a to umožní náboji v puške, aby bol dosť presný. Takže fakt zvyčajne stačí, že prečistíte zápalkové lôžko a všetko potom bude fungovať dobre. Založil som si poslednú zápalku zo svojich 20 nábojov, už tu mám odváženú navážku prachu, takže ešte raz RS40 23 grainov, nasypem si ju dovnútra, nechcem, aby mi žiadne zrniečko vypadlo vonku, skontrolujem si vždycky, či dávčo v nádobke ešte na spodku neostalo, mám tam ešte asi 5 zrniečok, to nie je veľa, ale ovplyvní presnosť, založím si náboj, prejdem si na uzatváraciu matricu, dám si do nej strelu, prach tam už mám nasypaný, založím si to na
stage s osádzaním strely, utiahnem si to zvierkou, pretože niekedy sa mi ten revolver trošičku pohne doľava doprava, respektíve aby boli všetky rovnaké. Osadím si ju do krčka a toto sa vám stane, keď máte zle nastavenú dĺžku nábojnice, takže naša presná nábojnica je premačknutá. Potrebujem si povytiahnuť. Posledne som požičal kamarátovi matrice, vyzerá, že mi ich prestavil. A som mu vravel, nech mi s tým nehýbe, alebo nech mi to vráti do pôvodného stavu. Ale, no, spoľahnite sa. Samozrejme sa na to vykašľal a ja už som si urobil niekoľko takýchto zmetkov, kým som to nastavil. Takže už mám celkovú dĺžku nastavenú. Maximálna dĺžka náboja 223 Remington je 57,4 mm. Ja idem radšej vždycky trocha po tú hranicu, takže mám náboj teraz nastavený na 57,2 mm dĺžkovo. Zoberiem si strelu, osadím si ju do nábojnice a zatlačíme a zmeráme. Teraz máme 56,9. Ešte pár drobností v rámci prebíjania puškových nábojov, respektíve 223 Remington. Určite ste si všimli, že zápalka je tam 4/4. Teoreticky by mohlo niekoho napadnúť, že nemám teraz puškové zápalky, dám tam pištoľovú zápalku. Čo sa stane, je to, že vám to odpáli, ale pištolová zápalka je oveľa mäkšia. Preto to nikdy nezamieňajte, minimálne pokiaľ budete prebíjať 223 Remington do samonabíjacích pušiek. Totižto AR-15 a väčšina pušiek nemá odpružený úderník. Čo sa môže stať, je to, že keď bude ladovaná strela zo zásobníku smerom do zbrane, dopadne na ňu úderník, odpáli to na ešte neuzamknutý záver. Dosť veľký problém tak môže vzniknúť, takže toto si nikdy nezamieňajte. Rovnako pozor na prach, aký tam dávate. Ak dáte puškový prach do pištole, tak vám bude len pomaly horieť a teoreticky sa nemusí nič extra stať. Ale keď dáte pištolový prach do pušky, tak si koledujete o celkom solidný prúser, lebo tie pištolové prachy sú oveľa rýchlejšie, aby sa v kratšej hlavne stihli spáliť a z pušky vám to môže urobiť peknú rozkvitnutú púpavu. Takže na toto si dávajte pozor. No, posledný náboj 57,1, takže dĺžkovo sú stále identické. Celkovo mi 20 nábojov trvalo vyrobiť nejakých 45 minút, samozrejme bez času prípravy. Najviac čas konzumujúca je prachová navážka, pretože keď to preženiete, môžete začínať v podstate od začiatku. Takže toto je také, čo najviac zabíja čas. Ináč to ide celkom od ruky. Celková cena náboja sa hýbe okolo tých 35 centov, pričom za prach dáme zhruba 20 centov. Jedna strela ma vyšla od Aresu okolo 7 centov, teraz už išli ale vyššie tie ceny, ja tie strely už mám nakúpené asi 2 roky. A zápalka stojí pri súčasnej cene na trhu okolo 7 centov, takže keď si to zrátame, je to tých 34, 35, možno 36 centov, najviac to ovplyvňuje momentálne cena striel. Takže tie náboje sú aj relatívne lacné a o čo ale celý čas tu išlo je získať čo najväčšiu konzistenciu týchto nábojov, takže chceme rovnakú navážku, rovnakú hmotnosť strely, rovnako pripravenú nábojnicu s rovnakou dĺžkou, aby ten tlak bol podobný. Taktiež tá navážka, je to vlastne len základná navážka, ktorú používam bežne a veľmi sa s tým nehnevám. Ale ak by sme robili strelivo na presné a nepoužívali by sme takéto lacné strely, tak by sme mohli vidieť, ako keď zvyšujeme prach, tak sa napríklad rozťahuje nám ten sústrel alebo sa nám začne sťahovať a potom pri určitom množstve prachu sa zase začne rozťahovať ten sústrel, keby sme zvyšovali. Takže toto sa dá pozorovať, ale o tomto toto video nie je. Takže tešíme sa teda na strelnicu, poďme si to vyskúšať a uvidíme, že ako sa nám to bude dariť. Takže čaute, za chvíľu na strelnici. Ahojte, vítam vás na našej perfektnej strelnici v Schulerlochu. Poďme si vyskúšať strelivo, ktoré sme si prebili. Ako referenciu som si zobral teraz na našich pultoch najlacnejšie strelivo STV 55 grainov, ktoré máme v tomto zásobníku. Prebil som si ešte jeden typ streliva a to sú 62 grainové strely. Tie mám v tomto zásobníku od Hera Armsu, mám tu 10 kúskov.
A 55 grainové strely, ktoré sme si prebíjali na videjku, sú v tomto 10-ranovom makpuláckom zásobníku. Zostavu, ktorú tu mám, teraz budem strieľať z pušky PAR MK3 s 18-palcovou hlavňou. Stúpanie vývrtu je 1:8. Spúšťový mechanizmus má 15 N, je to vojenská spúšť, upravená, takže má taký typický vojenský chod, je to jednootporová spúšť. Optiku mám Primary Arms 3 18x50 v prvej fokálnej rovine. Na strojnici som si rozmiestnil aj vlajočky, tak aby ste ich videli, lebo máme dneska celkom veterno, takže predpokladám, či tie zásahy sa nebudú pohybovať zľava doprava. To uvidíme, že ako to bude fungovať. Budem sa snažiť odpaľovať tie zásahy vtedy, keď nebude vietor fúkať. Jednu vlajočku som si dal tu, ďalšia je tam v rohu na 50 metroch, tak dúfam, že to uvidíte. Na stovku som mal vlajočku položenú, ale na kamere ju vôbec nebolo vidno, takže bolo to bezpredmetné. Dal som ju preč. Pro Arms PAR 3 má 18-palcovú hlaveň Lothar Walther, čo sú veľmi kvalitné hlavne. Vystrelené mám z nich okolo tých 3000, takže by to nemalo byť ešte také zlé. A rovnako budem porovnávať Grand Power R15 s 11-palcovou hlavňou, pretože má identický vývrt 1:8 v 11 palcoch. Lover budem používať identicky, aby som zachoval čo najväčšiu konzistentnosť výsledkov, rovnako aj optika bude identická. Poďme teda na to. Začíname strelivom STV a budeme si merať aj rýchlosti. Táto ušla, smerový je to rovnako, ale asi 3 cm hore. Celkovo sú 3 rany pri sebe v trojlístku a potom o 3 cm podskočila rana hore a sú oba zásahy, ktoré sa seba dotýkajú. Rýchlosť, ktorú sme mali, je 942 metrov za sekundu pri 55 grainových STV a 18-palcovej hlavni. Ďalšiu položku, ktorú budem strieľať, je s našim 55 grainovým ručne prebíjaným strelivom. Uvidíme, ako sa to bude správať. Táto išla veľmi dole. 855,4. Teraz si vyskúšame rovnakú návažku prachu RS 4022 grainov, ale poháňajúceho 62 grainov ťažkú strelu. Takže výsledky sú konzistentné celkom. Tieto strely ale nie sú veľmi presné, nebol som s tým veľmi spokojný. Poďme si premontovať zbraň na kraťasa. Takže začneme STVčkami. Potom mi ostávajú 62 grainové moje prebíjance, 22 grainov prachu RS 40. Trocha sa nám to tu rozfúkalo.
Zásahy sú trochu viac rozhádzané ako s 18-palcovou hlavňou, bohužiaľ rýchlosti nám nezmeralo, je kus pod mrakom a to sa niekedy meráku nepáči, hlavne keď je kratšia hlaveň. Tak vyskúšame teda ďalšie strelivo. Teraz budeme strieľať naše prebíjané strelivo s váženými strelami 62 grainov s navážkou prachu RS40 22 grainov. Toto 62 grainové strelivo chutí 11-palcovej hlavni oveľa viacej. Poďme si teda vyhodnotiť výsledky. Donesiem si terče sem. Urobíme si ešte vyhodnotenie zásahov. Bohužiaľ v priebehu testu sa nám relatívne rozfúkalo, takže keď sme strieľali pár Mark III na vzdialenosť 100 metrov s strelivom STV, ale aj s našim prebíjaným, tak ešte tak nefúkalo. Potom tu spravil nárazový vietor. Tento nárazový vietor je pre toto údolie typický tým, že ináč fúka tu, napríklad ide tým smerom, zatiaľ čo dole fúka presne priamo proti nám a na stovke fúka úplne ináč, pretože vietor sa tu krúti. Hlavne keď strieľame s malorážkou na väčšie vzdialenosti je to extrémne viditeľné. Poďme si to ale vyhodnotiť. Prvé sme strieľali strelivo STV 55 grainov, je to najlacnejšie strelivo, ktoré vieme zohnať na pulte. Približne tá cenovka sa hýbe okolo tých 45-46 centov za kus pri odbere 1000 kusov. Prvý zásah, druhý zásah, tretí zásah, potom to podskočilo, štvrtý a piatý zásah. Takže 55 mm sú 5 najvzdialenejších zásahov od seba a 3 najbližšie vzdialené zásahy od seba sú vzdialené 13,5 mm, zhruba 14 mm, čo není zlé, dosť ma to pekne prekvapilo, není to strelivo také špatné, ako sa hovorí. Tuto je naše strelivo Ares, ktoré sme si prebíjali s prachom RS40, dali sme tam na vážku 22 grainov tohto prachu. Tie strely sme vyberali podľa hmotnosti, ale aj tak vidno, že sú veľmi lacné. Ja som za ne zaplatil nejakých 7 centov za kus a je to celkom rozhádzané. Aj napriek tomu, že som sa snažil čo najkonzistentnejšie podmienky pri prebíjaní toho náboja dosiahnuť, tak najbližších 5 zásahov je od seba vzdialených 86 mm, čo není boh vie čo. 3 najbližšie zásahy sú vzdialené od seba 21 mm. Takže dobrý prach, špatné strely, takýto je výsledok. Potom si vyskúšali sme, ešte sme strieľali tretiu položku. Potom som strieľal ešte so strelami prvý Partizan 62 grainov, taktiež s navážkou 22 grainov prachu RS40. Všetky strely boli prevážené. Medzi týmito strelami bolo ale dosť ťažké nájsť 10 rovnakých striel. Kým sa mi to podarilo, musel som prevážiť približne nejakých 45-50 striel a variovali ich hmotnosti oveľa viacej ako pri ARS-och. Ale celkovo 62 grainov bolo oveľa lepších ako tých u ARS-u. Prvý zásah som tu. Medzi tým som mal jemnú prestávku, takže môže to byť aj na studenú hlaveň. Druhý, tretí a potom sa náhle rozfúkalo a prišiel nárazový vietor a štvrtý a piatý zásah bol odfúknutý sem. Takže celkovo je to celkom fajn. 5 najvzdialenejších zásahov od seba je vo vzdialenosti 70 mm, ale 3 najbližšie zásahy od seba sú vo vzdialenosti 43 mm. Není to až také úplne zlé na to, že je to fakt teraz lacné strelivo. Keď sme vymenili strelu, tak sme sa dostali na nejakých 36-37 centov za kus.
Potom sme prehodili optiku na GP-R15. Použil som túto pušku, pretože má identický vývrt 1:8, aby sme mali čo najidentickejšie výsledky. Takže prvý zásah so strelivom STV 55 grainov bol tu, druhý letel sem, tretí je tu, štvrtý je tu a piatý je tu. Celkovo je to celkom rozhádzané. Najvzdialenejšie zásahy sú od seba vzdialené 87 mm, to nie je boh vie čo. Zatiaľ čo 3 najbližšie zásahy sú od seba vzdialené rovných 50 mm. 11 palcovke teda toto strelivo až tak veľmi nechutí, ale zase pravdepodobnosť, že nám ho odfúkol vietor, máme kratšiu hlave, nižšiu rýchlosť, teda je ešte viacej náchylné toto strelivo na odfúknutie do strany a 55 grainov je ľahká strela. Takže teoreticky, ak by táto druhá tu neodletela, osobne si myslím, že by sme sa držali niekde okolo tohto štvorca a to by bolo približne tých 60 mm medzi najvzdialenejšími zásahmi. Potom sme si dali naše 62 grainové strely do GP-R15 a strieľali sme zásahy. Prvý, druhý, tretí. Náhle mi to potom pokleslo, štvrtý a piatý zásah. Taktiež si myslím, že to môže byť s vetrom, lebo v tej časti nám fúka vietor presne proti nám, kolmo, zatiaľ čo tuto fúka s bokom. Takže keď to tak vezmeme, 3 najbližšie zásahy sú od seba vzdialené 40 rovných milimetrov a pätica najvzdialenejších zásahov je od seba na 68 mm. Nie je to až také špatné, ale keď sa nám to rozfúkalo, vyskúšal som ešte znova podobne, ako som mal tieto pekné trojlístky so strelivom STV, to isté strelivo, tá istá puška, tá istá optika na 100 metrov pri nárazoch veterných. No a výsledok vidíte tu na tejto fotografii. Pri streľbe posledných troch položiek sa nám to trochu rozfúkalo, mali sme nárazový vietor, takže vyskúšam si to overiť. Prehodil som si v rýchlosti optiku na Parmark 3, aby som vyskúšal 55 grainové strelivo STV a či sa nám potvrdia výsledky vo vetre, ako aj pri streľbe v bezvetrí. Poďme teda na to. Budem čakať, aby pri vetre bol ten vietor čo najnárazovejší a uvidíme, čo to na tých 100 metrov pri tom 55 grainovom strelive spraví. Teraz na túto vzdialenosť nám až tak nefúka, ale vlajočka na 50 metroch mi hovorí o tom, že ten vietor je tam celkom slušný, hlavne v nárazoch. Bolo to vidno aj na zásahoch, ovplyvnené sú teda nie zrovna málo. Bohužiaľ nemám nejaký meter na meranie rýchlosti vetra, takže to môžem len zhruba odhadnúť, ale vlajočka z pozície takto, zrazu ju zdvihne takto priamo rovno, potom znova spadne, znova vyjde hore, znova spadne, znova vyjde hore, tak nám to fakt celkom slušne ovplyvňuje zásahy. Toto je môj nástrelný terč a použil som ho potom, ako sa nám silno rozfúkalo, na test, čo to spraví s tým istým strelivom, keď sa to trochu rozfúka. Takže počkal som si na prvú ranu, kým bolo bezvetrie a vlajočky stáli. Môj zámerný bod bol tento zásah z predchádzajúceho strieľania. Prvý výstrel išiel sem, takže relatívne v pohode. Potom začal fúkať vietor smerom oproti mne. Toto je druhý zásah. A potom znova ten vietor poľavil, ale vlajočka sa ešte jemne trepotala, ale len smerom ku mne. A toto bol tretí zásah. Potom som počkal, kým vlajka bude lietať zľava doprava, pretože ten vietor sa nám tu krúti. A som dosť prekvapený tým, čo sa udialo. Ten zásah sa premiestnil smerovo rapídne.
Takže si myslím, že nám to ovplyvnilo aj zásahy s našim prebíjaným strelivom, pretože keď sme ho strieľali, či v jednej položke alebo v druhej položke pred 2 dňami, tak sme mali bočný vietor celkom silný. Bohužiaľ už je jeseň a toto sa nám deje. A hlavne to vidno, keď strieľame s malorážkami na tieto vzdialenosti. Takže môj 4. zásah šiel sem a potom som si počkal, kým vojačka bude fúkať na druhú stranu a môj 5. zásah je tu. Takže celkovo, keď to zmerám, tak medzi 5 najvzdialenejšími zásahami je od seba 110 mm, čo už je šialene veľa. Takže ako vidíte, ak chcete strieľať s 223 na presnejšie, bude vás ovplyvňovať samozrejme aj počasie, aj ten vietor a samozrejme váha strely. Stále sme strieľali relatívne ľahké strely, takže 55 grainovky a 62 grainovky. Určite tým pádom investujte do nejakých 69 grainových HPBT striel a to sa bude správať určite 100-krát lepšie. Nejakých pár slov na záver. Videli ste, ako za relatívne malé peniažky, ktoré vidíte tuto v tabuľke, si viete urobiť lacné strelivo. A toto strelivo nebolo najpresnejšie, ale čo chcete od strely, ktorá stojí 11 centov pri prvých partizánoch a 7 centov pri ARS-och. Skúšal som urobiť čo najkonzistentnejšie podmienky, preto som použil drahý prach RS40 a taktiež som použil prevažovanie striel. Pri 308 sa mi táto technika osvedčila, ale 223 je už celkom náchylná asi aj na kvalitu, ogivalitu strely a podobne. Toto bohužiaľ premerať neviem, vidím to len na výsledkoch, takže nemyslím si, že je s týmito strelami sa pokúšať dosiahnuť nejaký skvostný výsledok, že by malo nejaký zmysel. Na to si už fakt asi treba priplatiť a kúpiť strely 69 grainové, 72 grainové, najlepšie nejaké HPBT strely. Keď som ich strieľal, tak som vystrieľával takéto trojlístky na vzdialenosť 100 metrov s touto PAR MK3. Bohužiaľ, teraz mi tie strely došli a nemám ich momentálne na sklade, takže som to nevedel otestovať takto priamo. Môžem vám len ukázať nejaký starší výsledok staršieho terča, ktorý vidíte tuto. Je to taktiež strieľané na 100 metrov z leže. Používal som vtedy ešte slabšiu optiku. Je to Vortex Strike Eagle 1:6 v druhej fokálnej rovine. Táto tu je oveľa lepšia, oveľa čistejšia, takže ten výsledok by bol možno ešte troška lepší. Ale to skôr hovorí o kvalite tej pušky a tej hlavne Lothar Walther. Pričom, keď to takto zoberieme, tak osobne si myslím, že toto nemá zmysel sa s tým hrať a prevažovať si tie strely úplne a dávať si tam presnú navážku prachu. Proste, keď si tieto strely kúpite, hoďte si to na objemový prachovač a neštvíte sa, nepretriedujte tie strely, proste strieľajte. Nejaké 4 moa s tým budete mať, s tým zasiahnete IPSC terč absolútne bez problémov, takže na športovú streľbu si takéto strelivo kľudne prebíjajte, tá spoľahlivosť je fajn, není problematická, ale ak budete chcieť vykružovať takéto trojlístky, tak budete fakt musieť troška investovať do tých drahších striel. Takže týmto sa s vami lúčim, môžete nás zdieľať, lajkovať, vás to nestojí nič a nám to veľmi pomôže a tešíme sa spolu na ďalšie videjko. Držte sa, čaute a trénujte.